Prežil som 100 dní v dračom svete na Minecraft Hardcore. Toto je zostrih zo streamu, ktorý nájdeš v popise. Toto video je pokračovanie série, takže ak si nevidel prvý diel, tak ho nájdeš v popise. Nebudem už ďalej zdržovať, užij si video. Dobre, dnes sa vraciam do Endu. Neodbytne sa vraciam do Endu. A kašlem na všetko, idem nájsť Elytru, som sa rozhodol. To dohodím, aj keby som nechcel. Však to je úplne blízučko. Hop. Dneska s odhodlaním. Hopa, no dobrá, tak ty dúfam, že sa neportnú až za mnou. Toto by som mohol trafiť. Krása. Dobre, jasné. Tento meč má predstavné nevýhody. Výborne. Ale je to Ender Warthog. Toho chcem zrovna, musím nahitovať Enderman okolo tomu. Super, je tam. Skočím do vojdu. Ale hej, keď proste teraz sa naučíš hádzať enderperly, už to nezabudneš. Tak jazdenie na bicykli. To možno nedoletí. Doletí super, úplne v pohodičke. Sú ruiny lode. End city map. Oh, let's go. To je kadiaľ. To je na south... To je presne tým smerom, počkaj. Jo, to je rovnakým smerom, jak ja bežím. No, tak to trafí maximálne ten spodok. To bolo veľmi zlý hot perly. Ale nie, navrch to doletelo, super. Ale ideálne by bolo odtiaľto. Skúsiť trafiť tam, to bude tento uhol. To som prehodil. Ten ostrov som chcel trafiť tento, ale to som ďaleko hodil. Ale nie, neprehodil som to, let's go. Výborne. Krásne perly dneska. Moc málo? Nie. Ideálna. Presne taká, akú som chcel. Dneska sa darí s tými perlami. Dneska to hážem presne tam, kam to chcem hodiť. Mapa čo hovorí? Mapa sa nezmenila. Dobre. To nedoletím. Ježiš, som sa zlako, že padám. Dobrá perla, funkčná. Ja mám ten meč v ruke, no nevadí. To je knockback. Počkám, než boho horí trochu. Ty vole, knockback dávajú riadny títo. A ja keď tohto chytím, dám to takto, tak z toho mám nether head scrap. Let's go. To je dobrý mob. Tak nič. Mapa sa stále nemení, ale už som zväčšila guličko, už som blízko. Ja sa normálne nebojím, ja už keď konečne som našiel to NCT, alebo tak konečne som našiel mapu k nemu, ja sa absolútne nebojím, ja hádžem úplne perly, skáčem z výšok, mne je úplne jedno, ja skáčem cez void, ja sa ničoho nebojím, ja chcem konečne už nájsť to NCTčko. Ty kokos, ale keď nebude mať elitru, keď to NCT nebude mať elitru, tak ja normálne prestanem to hrať na veky. A netrafil som perlu práve. Netrafil som perlu. Raz sa naučíš hádzať enderperly, už to nezabudneš. Tak jazdenie na bicykli. Krásne perly dneska. Dneska sa darí s tými perlami. Dneska to hádžem presne tam, kam to chcem hodiť. Stane sa. Stane sa. Moc si verím, hovorím, príliš blbosti robím, takže... Presne takéto niečo som čakal, že sa dneska stane. Ešte hlavne, že som ešte o tom aj hovoril. A pozor, pozor, už sa tá mapa mení. Výšku už mám dobrú. Už potrebujem ísť len viacej takto. Vidíš, proste speedbridžujem nad vojdom. Mapa hovorí, že už vyššem ísť nemám. Oh, pozor, už to je tu. Je tam, let's go, konečne NCTčko. Hodím jednu sem. A odtiaľ hodím tam. Hopa, ja som padol do vojdu. Dobre. Dobre, prosím, maj loď.
Je tam loď. Let's go. Nice, konečne. A tak, teraz ma trafí. Kože, to sú zvuky tých šelkrov. Vybavené? Vybavené. Tak, tak, tak. Nice. Ešte achievement som dostal. Diablok si vezmem, mám na ňom miesto. Mám ho, dobra. Tu sú čestky, tu ešte nie. Výbavenko. Co by to ešte? Jednu ranu po tejto, inak padnem dolu. 4, 3, 2, 1, nice. Na pána. Zavrieme dvere, skopeme spawnery. A máme konečne elitru. Let's go. Sky is the limit. Je tam. Super. Som na súrence, že 5000 a 8000. Trvalo mi len nejakých 8000 blokov dostať sa odtiaľ sem. To je strašný extrém, ty vole. Let's go. Tu sú ešte XPčka. Nice, 3 levliky. A hop. Let's go, som doma, máme noc. Tu je ešte jeden luk, pozor. Totem si hlavne vymením. A ja som aj nemal totem, no to je pekné. Som skákal doteraz perlami bez totemu, že? A hlavy si vystavím. Tak super. Vybavené. A idem konečne vyriešiť tento dungeon, ktorý tu je od prvého dňa. No dobre, poďte do mňa. Dobre. Sme tento spawner, týchto odstrelíme. Skill pointík. Iš, títo sú naspeedovaní. Vybavené, ešte aj hlava mi z neho padla. Dokonca dve už mám. Sa stihli spawnu zrovna. Nejaké skill, mám 5 skillov až, takže dáme si určite range damage, tým pádom som úplne všetky range damage vymaxoval. Yes, je to tam. Tak začnem trošku tlačiť ešte resistance, takže tu je resistance, tu je resistance. Tu je resistance. A tu je resistance a tým pádom by som mal mať vymaxovanú úplne každú jednu resistance, každý jedný HPčka a každý jeden, nie ešte to je posledný resistance, a každý jeden Archer Power, okrem tejto poslednej jednej rezistencii a tejto, ktorú neviem nakliknúť. Lebo sa proste nedá. Nice.
Wow, Frostfall, počkaj, je konečne nová veľká zbraň. Yes, je tam. Dobre, dáme sa niekde bokom a prečítam si, čo to robí. Toto sa bude hodiť veľmi na draku, pretože ja keď to budem proste utekať, niečo mi bude veľmi uberať. Ja kliknem pravým a som... Není úplne v lade. Ale dalo mi to regenku, takže okej, okay, celkom pohodičke. Čo urobí toto? Ho zabije. Je tam není 100% šanca. Tam je chance on hit, mhm. To mi nejaký regen to dá. Dá mi to mine, počkaj, regen 3. Resistance, long, to je veľmi dobré. To budem nosiť zo sebou do dungeonov. A do ďalších. Ešte veci. Ešte ma zaujíma, či to funguje offhand. A veľmi často sa to dá používať, tam je čo 10 sekúnd cooldown? Yes, kamo, to funguje offhand. To je super. To teraz nosím v druhej ruke. Pozri, mám málo, dostávam wither effect, kliknem toto. A on sa sem vie dostať, počkaj. To nie je úplne najlepšie myslené, aj keď to môže byť tým podľa mňa, to je podľa mňa tými karpetmi. To bude určite tými karpetmi. Keď to použijem tu. No, tu je to lepšie, tuto to funguje krajšie. No jasné. To je celý dungeon hotový. Super. Let's go. Prajem si ešte jeden experimentík. Aha. Našiel som problém číslo 1. Vždy keď sa najem, tak to zafunguje. Nevadí. Tu je. Má spavúk, má 70 HP. Dobre, takže ja dávam 70 HP na jeden hit. Takže nezistím, jak moc dávam. Myslel som si, že dávam menej, chcel som na 70 HPčkovom pavúkovi vyskúšať, koľko mu to vlastne uberie, ale ono ho to tak trochu zabije na hit, takže toľko k vyskúšaniu. Ešte ma zaujíma, čo sa stane, keď to stlačím, keď padám z výšky. Lol, to ma zachráni. To je cool. Ovo, teraz som spustil vodu. To je dekorácia. Tí dráci. Ďalšie dva skill pointy, takže kliknem teda ten posledný... Resistance. Je tam? Dobre, to bude problém. Nemôže to byť offhandnuté, lebo vždycky keď jem, tak to bude robiť bordel. Teraz by som mohol ísť pozabíjať nejakých ohnivých drakov, takže ja idem smerom na juh. Kde je esko? Teda to je esko. Týmto smerom som ešte nešiel. Čo stane, keď letím a kliknem s týmto? Zastaví ma to, ty vole. Cool. Spravilo to aj tam vodu? Nespravilo. Len vtedy. Ktorým smerom idem? Tak ja som chcel ísť. Jo, mne sa rozbila elytra. Ja som tiež chytrý. To keby sa mi stalo v ende, tak by ma mierne nahnevalo. No dobré, pokladám veistov, nájdem domov. Dobre. Elytra takmer plná. Dám si ju sem, oblečem si zvyšok a vejstúnem sa naspäť. Prší, len sa leje. Nezatváraj milá dvere, milá má duša, ma idem domov. Rýchlo, všetky dračie vajíčka von. Okamžite hneď teraz. Ma odfúklo. Dobre, Ty si Lightning Drag? Yes, už sa točí. Ty si Lightning Drag? Vy sa točte. Tak. Nedrag. Takto 3. Flint and Steel. Jeden ohnivý, druhý ohnivý, tretí ohnivý. A ty sa, prosím ťa, zastavaj. To je lama. Yes, všetci sa točia, už to budem, teraz tu budem stať. Yo! Vývod? Jeho vystrelilo preč? On došiel ten vietor hnusný, hlupý. Jeho normálne odfúklo.
Zas ďalší hurikán. Oh, let's go! Ďalší. Ale ahoj! Mám drakov! Sakra, teraz budú utekať všade, že? To sa nevymyslel. Ja mám dvoch drakov na sebe! To je insane! To je dokonalé. Dragon Command Staff. Staying. Staying, dobre. Počujem ho tu lietať. Aj sa vyliahol, tu je. Let's go, čau. Ice drag. Poď sem k ostatným. Mne tu všetko horí. Je tam? Ale ahoj. Čau. Ďalší. Čau. Červený, ten je veľmi pekný. No čau. Dobre, mám všetkých šiestich drakov vyliahnutých. Poď, sadaj slnko, sadaj. Krása. Šesť drakov. Je to tam. Dobre, vítam naspäť. Uvidíme, čo toto bude zač. Zastaviam to, nech to nemám preplnené. To som si zaslúžil. Dobre. Tak ja sa rovno zakopem. A pôjdem čeknúť, či tu náhodou nie sú podobnom nejaké draky. Tuto je ešte drak, ten 100% není vylúčený. Dobre, letím hore. Som celkom dobre klačol. Kadiaľ, tadiaľ to. Outpost. Tam si skočím. Tam je drak, ale malého draka a šľadového vôbec nepotrebujem. Battleman. Battleman si vezmem s dovolením. A nič ďalšieho čo to nepotrebujem, dobra. A letím odtiaľ to preč. A idem nájsť dedinu. Toto bude dostatočné. Nie je to dedina, ale bude tam dosť villagerov na to, aby to spustil raid. Yep. Je to tak. Dedinčanov tam všetkých zastaviam, aby som nedostal prehru raidu. Prespím noc. Dobre, Minecraftový Ravager má 100 HP a ja mu uberám... 100 HP, chápem. Takže ja dávam 100 HP lukom. Dead. Dead. Dobrý ďalší. Ty kokos, to je chaos. Podriehať, mám málo HP. Zastavím sa. Doplní mi to, pozri, koľko životom mi doplnilo a pokračujeme. Pasívna abilita tohto meča je úplne super, on to vyzabilo všetko okolo mňa. Zase zastaviam, mám čas sa dojesť, vytiahnu naspäť meč a pokračovať. Ježiš, to je super. To je dobré kombo. Ale nemám Hero to Village a nemám raid, takže pravdepodobne skapal aj villager medzi tým niekde. To je unlucky. Nestihol som sa nič všimnúť, keď mi skončil raid. No dobré, nevedí. Mám všetko, čo som chcel. Mám dosť totemov. A môžem pokračovať ďalej v mojom love na draky. Easy. Krásne sa zastavím presne tam, kde chcem.
Gaplik, nejaké goldy, super, a spinkam. Pokračujeme v testovaní luku. Nezabije ho tu na hit. Koľko som ti ubral? Vyše stovku. 103 som mu dal na hit. Kiklop má ale veľký armor, takže on to dáva oveľa väčší damage než tých 103. Ten armor mu to zabránil. Ale aspoň viem, aspoň som zistil. Vyspinkáme. To je slabko, drak. Len vezmem scaly a idem preč. To si ja ako rozobral. Dobre. Chcem tu aspoň 3... Aha. Ja som sa prekopal dolu, reku, že pôjdem hľadať drakov a... Dúfal som, že pôjdem podľa mapy, ale ona ako ja som tu zobudil spiacu kráľovnu, takže... Ahoj môj. Ale púšťme k sebe. Nehrá sa na nedostupnú. Podriaha. Spokojnúčko, obstaviam sa, dohýlujem sa, plné HPčka. A poď. Poďme ešte veľa HP. Stage 5 female, možno ďalšie vajíčko byť. Pozri, drag mi ešte ani len poriadne nestihol ubrať a už sa znovu takto zachytím. Zastaviam, doregenerujem a než to zmizne, mám zase pohabka. Plná pohodinda. Dobre. Poď sem, poď sem, poď sem. On to vie zničiť ten drak, okej, okay, to je cool. A ešte jeden hit. Let's go, vybavené. No podaruj mi vajíčko, dračí sa. Dala mi ďalšie, dokonca dve. Tri vajíčka z jedného draka, wow. Všetkých týchto drakov už mám, ale je to cool. Dobre, dám si ešte jeden rýchly scan. Po toto som sem vlastne aj došiel, že takto sa na to všetko pozriem cez mapu a takto som plánoval nájsť draka, nečakal som, že ho nájdem hneď. A týmto to tu na dneska zavriem pomaličky. Takže ti ďakujem krásne, že si tu bol. Vidíme sa u ďalšieho. Maj sa pekne a čau čau.